Čaute všetci z Tatranského poháru. Ešte stále sme tu v zákulisí a robíme rozhovory s dievčatami, ktoré ešte len prednedávnom zišli zo stageu a pri mne už stojí body fitnesska Silvia Fialko. A Silvi, ahoj. Ahojte. Ako sa cítiš dnes na Tatranskom pohári? Tak keďže je to pre mňa taká menej podstatná súťaž, čiže som len z tréningu, tak v pohode, nestresujem. Prednedávnom si zišla zo stageu a bola si v prvej vyvolávačke. Aké sú tvoje pocity? Máš nejaké očakávania dnes? Tak očakávania určite sú, ale keďže mám pri sebe silné superky a ženy, tak no ale dúfam, že aspoň tá trojka to bude. Ty si ešte vekom juniorka, je tak? Áno, posledný rok. A zúčastnila si sa aj Európskeho šampionátu, čiže sa budeš teraz sústrediť skôr asi na súťaž v Dubnici nad Váhom. Samozrejme, nominácia je pre mňa prvoráda. Čiže tvoju formu smeruješ skôr tak na ten svet, čiže čakáš aj to, že budeš nominovaná? Čakám, áno, a tak formu si chystám určite na ten svet na tie 3 týždne, ešte tak 3 týždne sú, takže... Robila si nejaké zmeny od toho Európskeho šampionátu, kde si vlastne bola druhá za našou Aďou Jošajovou, takže aké to boli pre teba pocity, menila si potom niečo, alebo si si povedal, že takýmto štýlom bude dobre ísť aj ďalej? Tak určite, snažila som sa hlavne niečo nalepiť, ale keďže z diety do diety a sezóna, tak je to ťažké. Hlavne preto, lebo telo nie je oddychnuté, ale niečo sa mi podarilo, tak dúfam, že to dotiahnem do úspešného konca. Čiže dnes si to ideš užiť. Mala si nejaké špeciálne diety pre touto súťažou, alebo si vlastne len nejakú týždňovú dala, alebo takto, že vlastne rovno z tréningu? Tak, špeciálna dieta, tak určite sa pripravujem už nie mesiac a určite sú to 3 mesiace a viac. Takže nejako ten Tatranský pohár beriem ako predprípravu a určite o týždeň sa vidíme zase v Dubnici. My sa na Silviu budeme tešiť aj v Dubnici. Silvia Fialková, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci, sme Team East Labs. 37. ročník Tatranského pohára v Prešove a pri mne stojí už ďalšia súťažiaca z kategórie fitness. Ahoj. Ahoj, volá sa Karolina Hobová. Súťažíš dnes prvýkrát, alebo si doteraz absolvovala už viac súťaží? No, vlastne v juniorskej kategórii súťažím prvýkrát. Súťažila som v detskom fitness od 7 rokov, ale vlastne teraz som prvýkrát na juniorskej súťaže. Je to trošku iné, plavky sú iné, zostavy sú možno náročnejšie, väčšia konkurencia staršie baby a ešte dnes dokonca v ženskej kategórii. Takže ako to na teba všetko vplýva? Jako je to pre mňa taký menší šok, lebo v tej detskej je predsa, je to také všetko v kľude, je to meká podlaha, čo teraz som mala vlastne najväčšie obavy z podlahy, ale ako je to pre mňa taká výzva, že je to niečo nové, čo vlastne som skúsila a som spokojná. Prvýkrát si napríklad dávala šiť aj tie plavky, ktoré sú vlastne už nie sú tie obyčajné čierne, ako v detskom fitness. Ako si sa na to tešila, alebo či to bolo niečo také pre teba výnimočné? No keď som ich prvýkrát videla, iba taký náčrt bez všetkých tých kamienkov, tak som povedala, že je to pekné, ale vyzerá to jak také plavky normálne do bazéna. Ale keď sa je potom dosť dobili, takže wow, je to taký inakší, je to vlastne obrovský rozdiel oproti tomu detskému. Ako sa ti dnes súťaží? Máš tu staršie superky, máš tu superky, ktoré boli na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta dokonca. Máš z toho väčší stres, alebo ťa to viac motivuje? Práve, že ma to viac motivuje, lebo vidím, že mám nejakú tú takú konkurenciu, ktorá je ťažšia a ma tak motivuje do niečo lepšieho, čo by som vlastne mohla dokázať. Máš od dneška nejaké očakávania? No nie, som hlavne prišla si to skúsiť prvýkrát. Samozrejme nečakám nejaké vrcholostné výsledky, ale som si to prišla iba skúsiť. My ti budeme držať prsty o chvíľu, možno aj finálové zostavy a vyhodnotenie, takže my ti budeme držať prsty. Soňa Kolcnová, za kamerou Saskia Cakoci, sme Team East Labs. Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci a pri mne stojí Zuzka Kardošová. Zuzi, ahoj. Ahojte. Myslím, že ju netreba špeciálne predstavovať. Zuzi, dosiahla si skvelé úspechy na Evels, aj v Barcelone na Arnold Classic. Ako sa cítiš po týchto úspechoch?
Tak cítim sa výborne, samozrejme, to sa nedá opísať a nečakala som to sama, takže som veľmi šťastná a teším sa na túto súťaž. Išla si so stresom skôr do týchto súťaží, alebo si si to išla užiť a nečakala si vlastne vôbec nič? Išla som si to úplne užiť, nečakala som vážne nič. Išla som na pódium taká, ako som bola a išla som tam s tým, že už to nezmením. Dokonca si bojovala o absolútku v Prahe. Aké to bolo stať napríklad s Kseniou Romanovou na pódiu? Neskutočné a napríklad Ksenia bola veľmi priateľská, prišla tam do zakulisia, že baví, poďme si dať selfie. Takže veľmi bola zlatá, nečakala som to celkovo, aká atmosféra bola medzi tými dievčatami. Okrem toho, že si vlastne stala na stage hneď niekoľkokrát, si bola aj na stánku Yamamoto s tvojim sponzorom, aké to bolo? Tak samozrejme výborné, lebo oni sú top a ja sa cítim medzi nimi skvelo, takže super. Akurát, že som ťahala teda 2 dní diety a málo vody, takže bolo ťažko, ale veľmi som si to užila. Ty si sa hneď dvakrát po súťaži nemohla najesť, na čo sa babi najviac tešia? Dvakrát za týždeň, áno. Aké to bolo nejesť po súťaži, keď všetci jedia? Strašné. Chcela som spať a nič iné. Už si rôzna. Si už taká obrnená voči tomu, keď pre tebou niekto je, alebo aj teba to občas chytí, že... Ako myslíš, že niekto... Keď niekto je predo mnou. Nie, mne to nevadí. Ja práve, že mám ráda tú vôňu, ktorá ide z toho jedla, takže to mi nevadí vôbec. Môžeš pripomenúť, kto je tvoja trénerka? No, moja trénerka je Jul Melišová a veľmi pekne jej ďakujem za prípravu a za to, ako mi spravila celé telo. Ty si vlastne vystrelila tak prudko nahor už od tých svojich prvých súťaží. Myslíš, že tým je na teba kladený aj väčší tlak, napríklad na týchto domácich súťažiach, ako je dnes práve Tatranský pohár? Nemyslím si, že je nejaký tlak na mňa, ale samozrejme očakávajú sa výsledky a je to pre mňa už také, že nejdem na prvú súťaž s tým, že uvidím, ako skončím, ale chcela by som sa teda dostať do tej top 6 vždy. Tak. Čiže dnes čakáš to, že bude top 6? No, dúfam, že bude. Uvidíme. My ti budeme držať prsty. Ako prebiehala tvoja príprava? Bola tam aj nejaká dlhšia tá objemová fáza, alebo ste pracovali na niečom inom? Ako moja príprava, ja som tak trošku zlyhala. A nejako som to moc nedodržiavala, ale nemala som nejaké silné objemy. Ani nič. A prípravu... Išlo to strašne rýchlo, tá sezóna po sezóne. Ani som to nejako neuvedomila. Zase tu stojím a... chodím po podiach. Absolvovala si aj bikini camp vlastne v lete. Bola si tam ako, nie účastnička, ale dávala si vlastne tým babám nejaké rady a to si z nich bola možno aj skoro najmladšia. Aký to bol pocit? Tak zvláštny. Ja som to nečakala a bola som príjemne prekvapená, tak neviem to ani opísať. Všetko je to také veľa na mňa, veľa nových vecí a ale je to super a užívam si to. Pomohlo aj tebe to, čo si sa dozvedela na tých bikini campoch a budeš to aplikovať napríklad aj dnes? Samozrejme, všetko mi pomohlo cez make-up, plavky, aj od Igora, všetky rady, takže hej. Zuzi, čo budeš ako prvé papať, keď zídeš z pódia? Uha, ešte neviem, ale pravdepodobne čokoládu. To už máme aj spolu dohodnutú. Ja so Zuzkou strašne rada robím rozhovory, ja by som s ňou robila rozhovory stále. Soňa Kolcnová za kamerou, Saskia Cakoci, toto bola Zuzka Kardošová, sme Team Izlabs. Čaute všetci, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci, sme Team Izlabs a nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára tu v Prešove. A pri mne už stojí pomerne známa bikini fitnesska Beatrica Závodníková, ktorá síce svoju prvú súťaž absolvovala len včera, ale myslím, že mnohí už dobre poznáte. Bibi, ahoj. Ahoj. Včera si absolvovala svoju premiéru v Dolnom Kubíne. Ako sa cítiš? Cítim sa dobre a som veľmi rada, že som sa konečne dostala k súťaženiu. Ako dlho si trénovala predtým, než si absolvovala svoju prvú súťaž? Trénovala som rok a pol. Ako sa cítiš dnes? Myslíš, že to bude lepšie ako včera? Vieš čo, cítim sa menej nervózna ako včera, takže dnes si to idem užiť a podľa mňa to bude určite lepšie ako včera. Aké to bolo odkrútiť si svoju súťažnú premiéru? Bol tam nejaký ten taký povestný stres a čakala si na nejaké rady od svojich kamarátov, ktoré už súťažili, alebo si dávala na seba? Vieš čo, stres tam bol a dosť veľký, keďže nás nastúpilo strašne veľa bab, ten priestor na stage bol malý a no... Bola som ešte taká úplne začiatočníčka v tom, ale no nakoniec to bolo fajn, takže ten stres potom opadol, keď už som na tom stage stala dlhšie.
Mnohí možno vedia, že si sa venovala v minulosti aj modelingu, čiže bolo to iné ako stať na mole, stať na súťažnom pódiu, alebo si zažila znova takúto eufóriu, že si bola v žiari svetiel? Vieš čo, je to úplne iné, to sa nedá ani zrovnať. Fakt je to úplne iné, predsa tu pracuješ na tej forme, pracuješ na celej prezentácii na ten jeden deň a keď vlastne robíš modeling, tak tam celoročne vyzeráš nejako, chodíš na castingy, si s klientami dennodenne, vieš, a tu na je to to, že vlastne ty celú svoju prípravu sústredíš na tú jednu, dve súťaže, ktoré sú v sezóne. Ako si sa teda cítila, keď si pozovala? Trošku nesvoja, ale bolo to fajn. Čiže dnes vychytali ste už nejaké muchy s trénerkou? Áno, samozrejme, musím viacej rozťahovať chrbátik a sú tam ešte také detaily, ktoré treba doladiť, takže snad to bude dneska lepšie. Pripomeňme ešte, kto je tvoja trénerka? Moja trénerka je Saskia Cakoci. Ako sa ti s ňou spolupracuje? Ja som veľmi spokojná, trénujem s ňou vlastne rok a pol, pol roka a spravili sme, myslím si, že dosť veľký progres, takže ja som veľmi spokojná, určite budeme pokračovať v spolupráci naďalej a budeme sa pripravovať spolu na jarné súťaže. Máš dneska nejaké očakávanie od Tatranského pohára? Dneska už očakávanie nemám žiadne, takže idem si to fakt užiť a asi tak. Bibi, my ti budeme držať prsty a ja verím, že dneska to bude čo najlepšie. Ďakujem veľmi pekne. Zdravím všetkých, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára a pri mne už stojí Sofia Kožinková. Sofi, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš? Súťažila si aj včera? Áno, súťažila som aj včera. Cítim sa super, idem si to užiť. Čiže včera to bolo viac také o strese a o tom testovaní tej formy, alebo aj včera si to užívala všetky súťaže takto? Nie, užívala som si to aj včera. Mám to rada a proste aj keby som mala 3 týždne súťaže každý deň, tak si to užívam. Vyzeráš vlastne, že si to užívaš, máš úsmev na tvári od rána, odkedy som ťa prvýkrát videla. A na čo sa najviac tešíš dnes na tom stage? Na čo sa najviac teším, tak asi už na všetko, už ten prvý krok, keď budem na pódiu, na všetko sa teším. Čo je takým tým faktorom, čo ťa tak vždy dokáže naladiť na tú súťaž, že sa vždy tešíš? Je to ojedinele, pretože niektoré baby to berú ako tyranie, tú dietu. No, že ten celý čas, čo som trénovala, môžem to ukázať, čo som zo seba dala na tom pódiu. No. Pracovala si aj na tej pódiovej prezentácii na pózovaní? Áno, snažila som sa to vylepšiť, akože treba ešte veľa zlepšovať, ale snažila som sa. Sofi, prezraď mi, kto je tvoja trénerka? Moja trénerka je Saskia. Už to tak hovorí, že cítim, že aj Saskia, že sa z toho veľmi tešíš, že Saskia je aj nejaký tvoj vzor, je to tak? Áno, áno, je to môj najväčší vzor a takéto srdíčko jej posielam. Saskia je momentálne za kamerou a veľmi sa z toho teší, čo Sofia práve takúto má zverenkyňu. Na čom ste spolupracovali? Celkovo tie partie, trebalo zlepšiť, neviem sa vyjadrovať, tak snažili sme sa to, čo najlepšie vytvarovať a aj na mojom sebavedomí popracovať a tak na všetkom. Vidíš nejaký výraznejší väčší progres, odkedy spolupracuješ sa s Kijou? Áno, celkovo aj som zdravá, čo je podstatné pri tomto, lebo veľa dievčat ide tak všeliako a ja si to užívam, všetky tu, niektoré tu umierajú a ja sa teším, takže je to super, že som pod ňou a že všetko, čo sme spravili a ešte veľa pred nami toho, takže teším sa. Predpokladám, že ešte viac sa budeš tešiť, keď sa naješ, čo budeš papať ako prvé. No tak dneska ešte nie až tak, lebo ja som normálne papala. Dneska zdám len taký steak so zemiakmi, ale v budúci týždeň sa napapám, ale hlavne sa potrebujem tak domácky nájsť, taký segedinský guláš by som si dala. A polievky. Ale hej, ale dala by som si hlavne čo od maminy, ale moc tie sladkosti, neviem, teraz mi tak nejdu na chuť. Tak ja ti budem držať prsty, s tebou sa úžasne rozpráva, pretože si taká veselá. Bodaj by vás to takých veselých bolo dnes čo najviac. Sofia Kožinková, Soňa Kolcnová za kamerou, Saskia Cakoci, sme tým East Labs. Čaute všetci, 37. ročník Tatranského poháru, Soňa Kolcnová, Saskia Cakoci za kamerou a pri mne je už Zuzka Schneiderová. Zuzi, ahoj. Ahojte. Toto je tvoja, ktorá súťaž poradí? Štvrtá poriadna. Poriadna, čiže boli aj nejaké neporiadne? Boli súťaže v neregistrovaných.
čiže ako registrovaná tvoja štvrtá súťaž, ako sa cítiš dnes? Cítim sa super, teším sa na celú súťaž a som dúfam, že to dopadne čo najlepšie. Ako dlho si sa pripravovala? Bola si včera v Kubíne, alebo je toto tvoja prvá súťaž jesenej sezóny? Toto je moja prvá súťaž a pripravovala som sa vlastne od mája približne. Prebehla aj nejaká tá objemovka, alebo nejaký ten týždeň voľný, kedy si jedla, koľko si chcela? Po súťažiach som hneď mala 2 týždne voľné a potom som vlastne nabehla na objemovku a už prípravu. Trošku si zmenila plavky, trošku si zmenila make-up. Ako sa cítiš takto inak? Asi rovnako. Ale s plavkami som spokojnejšia túto sezónu. Trénuješ pod vedením Lucky Košeckej, je tak? Áno. Aký myslíš, že aká je veľkosť toho progresu, ktorý ste spolu spravili, odkedy spolupracuješ s ňou? Veľmi veľký progres. Asi najväčší. Aké máš očakávanie od dnešnej súťaže, od toho, odkedy vyjdeš na stage? Je to len čisto o tom, asi si tú celú súťaž užiť, alebo máš aj nejaké tie ciele? Idem si to určite aj užiť, ale mám aj ciele, ale samozrejme rátam s tým, že nemusí všetko dopadnúť podľa toho, ako ja chcem. Zvíťazila si na Amix Patriot Cup vo Vranove? Áno, áno. Myslíš, že sa ti to podarí dnes opakovať? Forma je kvalitnejšia? Je kvalitnejšia, ale myslím si, že sú tu dnes silnejšia konkurencia ako na Amixe. Samozrejme, tam som vyhrala v juniorskej kategórii a toto sú ženy. Takže bojím sa trošku. Na čo sa najviac tešíš? Čo ťa motivuje, že si dáš, keď zídeš z toho pódia? Nejakú sladkosť a čipsy. Tak my ti budeme držať prsty, aby to prebehlo čo najskôr, aby si si čo najskôr mohla dať tieto sladkosti. Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci z Metim East Labs a nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára. Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára a pri mne už stojí ďalšia súťažiaca z kategórie Bikini Fitness. Ahoj. Ahoj. Môžeš sa nám predstaviť? Volám sa Kristýna Bražinová a som z Dolného Kubína. Keďže si z Dolného Kubína, už predpokladám, že si súťažila aj včera. Nesúťažila som. Nechala si si už domácu súťaž? Nechala som si túto súťaž len. Čiže dnes si dala do toho všetko, aby to bolo najlepšie na Tatranskom pohári? Áno, presne tak, chcela som ísť 100% do toho. Čiže ako dlho si sa pripravovala na Tatranský pohár? Vlastne ja som začala prípravu oficiálne už od mája aj pod vedením mojej trenérky Lucky Košeckej. Čiže ťa trénuje Lucka Košecká, je Lucka aj najväčším vzorom a mentorom? V podstate áno, určite. Je toto tvoja prvá súťaž? Áno, moja prvá. Premiéra, čiže čo očakávaš od toho stageu pod vedením známej trénerky? Aby som sa predvidla v čo najlepšej forme, samozrejme. Aj sa tešíš, alebo sa skôr bojíš tej samostatnej prezentácie toho, že možno ak postupíš do finále, budeš tam úplne sama a celý ten stage bude len tvoj? Ja sa teším. Určite dám do toho všetko, aby som bola perfektná. Na čo sa najviac tešíš, že čo si dáš, keď zídeš z pódia jesť? Fúha, a neviem, nejaký steak? Hovedzi. Výborne, vidím úsmev na tvári, to je super. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci, sme Team East Labs. Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára. Pri mne stojí bikini fitnesska Vanessa Šabadová. Vanes, ahoj. Ahoj. Ešte len včera o tebe vyšiel článok na bikinifitness.sk. Dnes už tu stojíš na súťaži. Ako sa cítiš? Cítim sa celkom dobrá, ale som strašne smedná, tak sa už teším, ako sa konečne napijem. Čiže jedlo nie je tvoj cieľ, najbližší cieľ bude voda? Voda, určite. Aké máš očakávanie od dnešného stageu a od tvojej bikini fitness kategórie? Očakávanie neviem. Počula som, že je hrozne veľká konkurencia, strašne veľa dievčat, tak uvidíme. Dúfam, že budú čo najlepšie výsledky. Na to, že si práve povedala, že je tu strašne veľká konkurencia, nevyzerá, že ťa to nejako vzalo, keď si sa to dozvedela? Ani nie, tak nechám to na porodcov. Ideš sama za seba bojovať, je tak? Presne tak, presne tak. Mala si aj nejakú objemovú fázu prípravy? Objemovú fázu som mala cca 3 mesiace. Myslíš, že si spravila pokrok od tej naposledy súťaže, ktorú si absolvovala? Myslím si, že áno, určite. Ešte nám prezrať všetkým, za koho súťažíš? Súťažím za tým Lucky Košeckej, za Gašparik tým. Odkedy spolupracuješ s Luckou?
S Ľudskou spolupracujem cca od mája. Je aj ona takým tým tvojim najväčším hnacím motorom vpred a tým, kto ťa vždy podporí a motivuje? Určite áno, jednoznačne. Máš ešte aj nejaké iné vzory z tej bikini fitness alebo možno aj body scény? Tak ako som spomínala, tak určite je mojim vzorom Ľudská Košecká. Ďalej je to samozrejme Saskia Cakoci, Tímea Trajteľová. Toto sú tie naj. Forma, myslíš, že je lepšia? Myslím, že áno. Verím tomu. Čiže ti dnes budeme držať prsty, aby si uspela čo najlepšie. Soňa Kolcnová za kamerou, Saskia Cakoci, toto bola Vanessa Šabadová a budeme jej držať prsty.